nezastavujeme se, jdeme. Kde se tam skryjeme? U něho. Ale... A toto je čo za čudné miestečko? Cítiť to tu pašeráčinou. Veľmi útulná chalúbka, len ráno je tu trošku zima. Zorka vraví, že návštevnosť kostola od vášho príchodu dramaticky stúpla. Ale pašte, to vôbec nie je pekný deň vo spolok. Tak ak títo dvaja ostávajú, ja odchádzam. Musíme si niečo slúbiť, ak sa niekomu z nás podarí vyslobodiť sa. Postaram sa o vaše ženy. Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.